máš vědět, to nemáš ani dobyt. Hej, domino. To mi vadí. Může vám dráci. Bežím, Denis, pozeraj. Toto. Ja som Jung Ninja, takzvaný. Keby som mal materiálik. Aké granáty, to sú impuls. Oho! Čo ti práci? Hej, mám to natočené. To som nečakal. No boha. A myslel som, že po seba to jedni, ale okno. Aj tak sa dá. Diska palfná. Tebe nedali ani one, tebe nedali ani Casey normálne. To je debil, tomu nedáme. Tebe nedali. Ježiši. Pozri sa na seba bez ďaká. Ježiši slabý. Čo sa ti kúpiť ono rifle za 3 eurá? Ty kokos, hezy hodnota 3 eurá, ve to. Kto to tam predáva, tak musí one. Sa modliť, aby mu to niekto kúpil, lebo to je debil na toto euro, to nikto nebude nič kúpovať. To je druhé rade v tradovaní. Hej, hej, jasné. Jasné, ty to tato trash rád, to je to vec kiny. Je GTR Ghost CS-ku anketa, hlasovať. No? Je špatnej, dokončiť anketu. Aha, v čom CS:GO? No tak to asi neviem, idem si pozrieť posledné hry, čakaj. Akurát si idem pozrieť. Akurát sa chcem pozrieť. Akurát. Nebudem pikovať, to iba teraz pikujem. Jeb každý zápas, bum bum bum, triple pik do piče, zomrej. No ale 3 fragy a ty, 8 fragov keď dáš. Ale hrám na save, no. Keby si pikol, máš 9 možno. Hrám na save. Na save, 8-7. To je na save. Na save je keď máš 8-1. Hodno ti skóre, to je jeba. Na save je keď máš 8-1. Hráme tímovo. Veď ja hrám tímovo. A pikuje všetko možné. Jo. Prašujete banány, ty koko, to nie, my sme prehrali, prehrávate iba Ačko. Ačko iba, počúvaj, keď sme hrali, iba Ačko prehrávali. Ježiši. No bo na Bčko sa dá jednou cestou prejsť, keď sme... No, dvoma, ventami, lebo si nedržal mi ty, hlupák. To je moja chyba, tak mám piči. To je? Ty koko, a ty sa ako teraz správaš, ty decko trápne, pojď. Poveď, ale ja, sa dobre správam. Povedz mi. A keď streamuješ, ako si tížko úplne, no zapni stream, ako ho nebudeš pičovať vôbec. Zistiť detsko trápne. Lebo chápeš, na streame sa som... Na streame sa správam ako ja, ale tunak sa môžem správať ako ten, chápeš? No, správaš ako kokot a už to vieme, že je jedno. A ty sa nesprávaš, keď povieš, že one. Ty si slavíš CS-ku, hlavne sa lepší. Ja som to napísal, pozrieš sa do skupiny, že je god, čo dal. Som povedal pravdu, tak čo ako? Je špatnej. A čo je na tom, veď som to povedal? Prebiam. Dostal hit. Biči, podrám. Nemá náboje. Ty kokot. Ďalší jump. Nie. Prečo sa okolo mňa točí stále? Kto dal pasu? On? Ježiši Kriste. Marek, pasa. Čo to bylo? No to on žije tak, že je na zemi. Nice. Poď rýchlo. Ešte jeden týpek tu je. Koko, strejš hra. Koko, kurva. Ty rip, utekaj. Launchpad, to môžeme využiť, fajn. Choď, prašni ho. LOL. Ty, aha, zomre. Je to ešte horok? No.
Idioti ste. Ježiši Kriste, pane. Gdje sam ti kokođ? Aj se. Ti, vole to malo bih lava. Jo. Na hit, na hit. Nije! Filip, ty si chorý? Hej, akože hrdlo ma boli, nadchu mám. Ja? No. To nie je choroba, to je proste len soplík. Inak čo nebývam. No ale chlapil soplík zlomí ako, hej? Bacha na to. To je jediné, čo mávam, nadchu. Išiel za tebou. Dome. On je tu skrytý. Počkaj. On dal mi hit. Ty kuk, trápa. Mám 6 HP. Denis, nezabudím to nedávať, ty dvoľa, to ja. Som mŕtvy. Ja žijem. Som zabil troch, Denis. Ale hej, potom, keď dojdeme, mi ich môžeš dať. A tu je ďalší! Dobre, tento je dole. Nice. Pohyba stanem. Som myslel, že ste v skupine premenili fotku zase, nie? Bár sa nepozerám, meno škôlka skupiny. Čo, a ty čo? A že, nie, kde by som stretnúť zo škôlky, počkaj, pozerám fotku, pri šote ľudí nepoznám. No, isto. Stretnúť zo škôlky? Mhm. To čo? Kámo, veď to ani neviem, kto. Aj. Čo, ja neviem, s kým som bol v škôlke, prísam. 20 kilov.